Vranovskí poslanci znížili výšku najmu v priemyselnom parku Ferovo. Ten je od svojej klaudácie, teda od januára 2009, stále prázdny. Nájom vo výške 3 eurá za meter štvorcový schválený mestským zastupiteľstvom ešte v roku 2008 bol totiž pre investorov nezaujímavý, takže dodnes sa nenašiel ani jeden investor, ktorý by do Vranovského parku prišiel. Z tohto dôvodu zrušil poslanecký zbor na svojom septembrovom zasadnutí uznesenie, ktoré stanovuje nájom vo výške 3 eurá za meter štvorcový. Zároveň prijal nové, podľa ktorého bude nájom v priemyselnom parku nižší, a to vo výške minimálne 50 centov za meter štvorcový. Otázne je, či táto cena nájmu bude konkurencieschopná a bude stačiť na prilákanie investorov a vytvorenie nových pracovných miest. Slovenská agentúra pre rozvoj investícií a obchodu odporúčila totiž mestu, aby znížilo cenu nájmu na maximálne 50 centov za meter štvorcový na rok. Dôvodom je to, aby Vranov dokázal obstať v konkurencii okolitých parkov ako Lipany, Levoča, Kežmarok či Spišský Hrhov, kde sa cena ročného nájmu pohybuje od 0,10 do 0,58 eur za meter štvorcový. Keďže aj investori si robia svoje vlastné prieskumy, môže sa ľahko stať, že ich Vranov s cenou nájmu minimálne 50 centov za meter štvorcový opäť neosloví a pôjdu tam, kde im ponúkajú výhodnejšie podmienky. Mesto Vrano nad Topľou odkúpi od SPP pozemky v celkovej výmere 599 metrov štvorcových aj s regulačnou stanicou plynu, ktoré sa nachádzajú na sídlisku Juh, a to v cene 12 000 eur. Rozhodlo o to mestské zastupiteľstvo, čím vlastne splnilo uznesenie prijaté ešte v roku 2010 a zároveň prísľub daný grécko-katolíckej cirkvi. Tá je totiž vlastníkom susediacich pozemkov, na ktorých sa realizuje výstavba chrámu. Získaním pozemkov, ktoré mesto odkúpi od SPP, si cirkev na vlastné náklady vytvorí areál, ktorý a prispieť ku skrášleniu a skultúrneniu celej lokality. Keďže spoločnosť SPP požaduje za svoje nehnuteľnosti 16 200 eur na základe znaleckého posudku, 12 000 eur zaplatí mesto a grécko-katolícka cirkev združí vlastné finančné prostriedky vo výške 4 200 eur. Zároveň sa stane spoluvlastníkom 1/4 odkúpených pozemkov.